Priatelia, som strašne rád, že ste sa zastavili na našej stránke. Dovolte, aby som vám predstavil naše spoločenstvo, Kresťanské centrum Mozaika, a pozval vás na niektoré z našich stretnutí. Bez ohľadu na to, či ste pravidelnou súčasťou nášho spoločenstva, alebo či trávite víkend v Nitre, dovolte, aby som vás srdečne pozval na naše bohoslúžby, ktoré sú v nedeľu, a takisto na ostatné stretnutia pre deti, tínedžerov a mládež. Nalistujte si to na web stránke a prídite, nechajte sa pozvať. Sme naozaj veľmi radi, keď vidíme novú tvár a veríme, že Boh má skvelé veci pre nás. Voláme sa Mozaika preto, lebo každý z nás je jeden zlomený úlomok. Ale keď majster dá zlomené úlomky do svojich rúk a rozloží ich a spraví z nich niečo nové, vzniká z toho úžasný obraz. A to je presne to, čo Boh robí s našimi životmi, ale takisto aj s našim spoločenstvom. Som nadšený z toho, že Boh robí niečo nové v tebe a očakávam ťa, že sa zastavíš.